Všetko vybavené, Valéria. Všetko vybavené, profesore. Pána Boháča umiestnime na jednotku, aby oddychoval a nasadíme mu presne to, čo ste navrhli. Vy, Deniska, ako? Všetko vybavené. Ona sa so mnou nebaví. Denisa je v poriadku a podľa toho jej napíšem posudok. Bože môj, toľko zbytočných nervov kvôli tomu, že som pred hrubou niečo povedal. Zbytočných nervov? Fakt, otec? Zoberiete ma konečne na milosť. Vieš čo, zvážim to, ak ti Vilma napíše posudok, že si príčetný, čo sa v tvojom prípade nestane, pretože ty si nepríčetný chronicky. Ušla nám opica jedna. Lebo sa chcem vrátiť na toto oddelenie. Na detskom mi je za vami smutno a za detkom vševedkom tiež. Mne nevadí, že je nepríčetný konický. Týmito blúdmi krmíte toto úbohé dieťa, že som nepríčetný. Dnes deti trestajú rodičov za každú drobnú chybu. Toto ale nebola drobná chyba, pán profesor. Radím vám, ak nechcete prísť o rodinu, tak si začnite dávať pozor na jazyk.